forma hoci za jazdy. Držíme mu palce. Tibor Čerhány, Karol Bodnár. Šťastné cesty, priatelia. A opäť ďalšia zimba. Poďme k tomu druhú kolaj, dobre? A to už musíme pozrieť sa samozrejme na posádku sympatickú, ktorá prichádza do toho až staviarska. Takže držíme palce, takisto Ludvík Otláhinec, redaktor, že tohto vozidle nesie Jana Hodo. A pokračuje pohľadný. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Mm-hmm.